Božena Nemcová, kto je hlúpejší? Čítaj, Vaneli. Jednému domkárovi už neostalo nič iné, iba jedna sliepka. Povedal teda žene, aby ju išla predať na trh. A za koľko? Opýtala sa. Za to, čo ti dajú. Žena zobrala sliepku a odišla. Na okraji mesta stretla sedliaka. Stríco, kúpte si sliepku zakričala na neho. A čo chceš za ňu? Koľko sa platí na trhu? Tam je za groš. Tak dajte groš. Sedliak jej dal groš a ona jemu sliepku. Žena sa vybrala do mesta. Za grajciar kúpila povrázok, za ďalší vrecúško a doňdala tretí grajciar. Vrecko si zavesila na palicu a šla domov. Domkár sa nazlostil že mu žena dala len taký na nič hodný šesták. Pomaly sa však upokojil a povedal jej. Teraz ťa nezbijem, pôjdem ale do sveta a až keď nenájdem väčšieho hlupáka než si ty, potom ti zo pár nasúkam. Pobral sa teda do sveta hlupákov hľadať. Raz prišiel do mesta a postavil sa pred zámok. Z okna sa pozerala zámocká pani. Domkár začal poskakovať, ruky i hlavu dvíhať k nebu. Pani to chvíľu pozorovala a potom poslala sluhu, aby sa ho opýtal, čo to robí. Čo by som robil? Chcem sa dostať do neba. Pobil som sa tam s jedným kamarátom a ten ma zhodil na zem. A ja, chudák, teraz nemôžem nájsť dieru do neba. Sluha bežal povedať svojej pani, čo sa dozvedel. Tá si domkára hneď zavolala. Ty si bol v nebi, vyzvedala, keď k nej prišiel. Samozrejme, že bol a zasa tam pôjdem, povedal domkár. A nevidel si tam môjho synčeka? Videl, sedí tam na peci. Naozaj na peci? Bol by si taký dobrý a odniesol mu 300 zlatých a plátno na šestienkých košiel? Odkázal by si mu, že už čoskoro prídem za ním? Určite, rád to vybavím, len mi dajte, čo treba. Pani mu teda dala peniaze, aj plátno a on sa pobral do neba. Za mestom sa usadil k plotu, peniaze i plátno ukryl do nohavíc. Len čo domkár odišiel, domov sa vrátil zámocký pán a žena sa mu zo so všetkým pochválila. Och, ty žena jedna hlúpa, kto to kedy počul, aby niekto z neba spadol? A keby aj spadol, ako by sa dostal späť? Veľký chytrák ťa prekabátil. Pani mu opísala, ako ten človek vyzeral. Manžel vyskočil na konia a uháňal za ním. Domkár ešte stále sedel pod plotom, keď zbadal prichádzať pána. Klobúkom chytro prikryl suchú hrudu zeme pred sebou. Prosím vás, strýko, nevideli ste niekoho ísť okolo? Opýtal sa zámodský pán. Ale videl, bežal tam k lesu. Bol to akýsi privandrovalec a to sú prešibanci. A čože urobil? Pán mu všetko vyrozprával. Teda to je ale chytrák, takú paniu oklámať. Ale vidím, že vy ste už celý zmorený. Pustil by som sa za ním sám, ale musel by mi niekto klobúk postrážiť. Mám tam zácného vtáka, nesiem ho ako dar jednému pánovi do mesta a bojím sa, že by mi uletel. Nuž čo, chvíľu tu posedím, keď toho zlodeja poznáte, ľahšie ho chytíte, povedal pán, zliezol z konia a uzdu podal domkárovi. Ale pane, pekne vás prosím, pod klobúk sa nepozerajte. Vták by mohol uletieť a ja by som sa ho nedoplatil. Pán si kvokol ku klobúku, domkár vyhupol na konia a uháňal domov. Zámocký pán chvíľu sedel a čakal. Čas bežal, ale ten človek sa nevracal. Pomyslel si teda, že vtáka zoberie domov a domkár si ho môže vyzdvihnúť na zámku. Zľahka nadvihol širák, strčil podeň ruku a lap vytiahol hrudu suchej zeme. Poriadne zanadával a odišiel do zámku. Domkár zatiaľ prišiel domov a už zďaleka kričal na ženu. Nič sa ty neboj, žena moja, žiadna bytka nebude. Našiel som ešte hlúpejších ľudí, než si ty.